Človečik, spomínaš si na mňa? Neboj sa, malička, netrasa, tu nebývajú zemetrasenia. Čo chcete? Dáme ti praktické cvičenie zo slušného správania. Vypadnite, Monita Corleoneová sa chce zhovárať s maličkou. Nie. Ty tu pekne zostaneš. Nebyte ma, please. Please. Áno, cikať pôjdeš až potom, ale najprv sa pozhovárame ako dve civilizované osoby. Skráť to a poďme. Áno, hneď ju prepustím. Dobre ma počúvaj, blonďavý bonsai. Ak sa dozviem, že si znovu ublížila Laure, ak na ňu zle zazrieš, ak jej povie slúžka, alebo čokoľvek, ty zlá snobka, prisahám ti, že sa vrátim s mojimi komplicmi a oholíme ti hlavu, je ti to jasné? Very good. Teraz sa ospravedlni Laure. I'm sorry. Prečo jej nepovieš niečo, čomu všetci rozumieme? OK, prepáč. Hlasnejšie. Prepáč. Ešte hlasnejšie. Prepáč. Zmizni. No tak. Neprehnali sme to trochu, je to ešte malé dieťa. Aká malá, aké dieťa. Je to kriminálnička v detskom tele. Ale Monita, čo ak pôjde a niekomu povie, čo sme spravili? Ona... A čo im povie? Ani som sa jej nedotkla, nič som jej nespravila. áno, Teraz to je pravda. dôležité, aby Laure neubližovali, aby netrpela. Tak ťa ľúbim, Moni. Páčilo sa ti to? Chod na hodinu. Dievčatá, misia je splnená. Yes. Turka, ale nás Mona tými šatami obalabutila.